Akože raj fanoušky, kámo, to sú top donátori, nie fanoušky. Sice aj fanouškovský, ale top donátori. To majú za odmenu, vieš? Ale fanoušikovský stream bude až keby 10 000 followerov. To budeme hrať ja, Zetrix a... z vás vyvolený. Kde ideme? Neviem. Tu poď do tej chatky, kde ja... Počkaj, ale tu potrebujem zbrane nejaké. Lebo zas pôjdem na prázdno a to bude akože dosť na figu potom. Je, už je tu živo! Tu máš čerstvú. Tu máš čerstvú. Je, Beniška! Daj mi pištoľ, na snipu som nestiel. Počkaj. Nezavadzaj. To teraz nehač, to potom hodíš ako... Počkaj, ale ešte chcem pokúkať, tuto bolo voľačo také fajné večera, som tu nažil, tu je ďalšia, daj mi pištoľ voláku. Dobre. Wow, to je tá moja obľúbená! Hoši, voláko, vás je tu moc. Niko, ty si kde? Kde tu ska... Viem, aká je tvoja obľúbená, aj keď nekúkam. Niko, zachránil som ťa. Počkaj, Niko, jedne. A nepoďme ho šťastie oživovať, poďte sem, hej, poďte sem, ideme džombať. Bo počkaj, počkaj, poďte džombať, chalani. Niko. Nikola, to hra zostina, či si sa zbláznem? Hej! Odkal. Že dostal sa. Nestávaj mi pred nosom! Paráda, ty sa tu čo schovávaš? Ty si náš? Nie, není náš. Okej, poďme. Poďme, kde je vzrušo? Lajko obsadiť. Wow. Idem na mene. Kámo, ty máš aké schopnosti, hej! Dobre, poďme. Nie, to, pozri, to keď iba nahituješ to ten tam. A čo tam robá henty dvaja, kde sú? Pravo. No nevadí. Vy sa tam zabávajte a ja si idem zastrieľať voľať, ale neviem kade. Keď skočíš, nevedel si toto? Skočíš na... Počkaj, ale kde je ona? Ideme ešte voľačo vylútiť. Asi jej. Nepočúvaj, čo tu... Čo si tepeš tam? Ubral som mu? Jak no? Au. Dostav som ho! Kde si?
Koksu, stava, hej! Tu som. Kámo, ja mám 2 killy, dobrý som. Nie, ty si to spálil? No, ešte že, počkej. Tu ti dám dezinfikáciu proti dementom. To poznám toto. Burgesko, čau, Granko, čau. Keď ti uberú nejaké HP, tá... Ja vím, toto poznám. Dobre, máme zónu, chlapci, zónu máme, hej. Počkaj, kade? Ta... Kto tam strýla? A kde idete? Ja, dočkaj, tam boli rybičky. Matísek, ahoj starý Ujo. Ahoj mladý Ujo. Hej, toto je môj druhý účet, môžem som mal... Druhý účet? Hej, lebo ja som o svoj prvý prišiel. No pekne, a čo si robil? Big Game vzda, čo som poprihlasoval. Burgersko, s kým hráš? A tam som mal dosť dobré skiny. Sirmako, Nikolas a Kenny je best. To boli top donátori včerajšieho streamu, tak som im slúbil, že si dneska s nimi zahrám. Borce, ja znam také NPC-čky, ktoré prodáva exotiky za 25 goldov. Prepáč, nepočul som ťa teraz, dobre, zopakuj mi to. Počkaj, tam vidím takého dementa. Kde? Kde? Ideme po ňom? Z druhou tam na zádebu. Ja, dočkaj, to je bot. Tak nič. Soráč. Říkal si, že si môžem zahrať po... Áno, kedy som to hovoril? Mám dva kľúčeky. Keď tak, to je... No kde? Očil som ho, ale nevidel som ho. Ty ho po mne? Dočkaj, tu je živo vo lade. Videl som ti niekto big shield? Dočkaj, tu zastrýla. Počkaj, tam... Ale počkej, je dole! Woo! Dead? Aj, je dole, je dole. Áno. A pasok? Áááá! Kenny! Bravo, na boku. Prebehol, také... Kenny behol si mi do strely, nevadí. Byl ste niekto včera na streamu? Chalani, tuto bacha v tejto dedine, lebo tu ľúba bývať v pásce. Minule som tu zo Z3 som dostal na budku. A potom ešte skúsi si zapnúť mikrofón, bo ja mám ho zvenu. Počkaj. Nevím, prečo mi nejde zapnúť mikrofón, nevím, skúšal som to.
Hej, a počúvaj, vieš toto tu? Ty to máš nastavené, že ti to ide zapnúť? To čo je? Či tam máš sedmičku? Ja tam mám voláku sedmičku, ale asi to nemám nabindované. To bol do? To sú 10 ročné deti, kámo, tí 10 ročné deti donatli čera na streame vás, jak ty. Ideme ďalej, chlapci. Nemusíte ma ochraňovať, ja si ľúbim strieľať aj sám. Dočkaj, kde máme? Kade? Hentade. Tvoja mamka si mega good, zlepšuje sa. Díky, kámo, díky. Ale keď som si všimol, Petri, aký si mal zlém na začiatku, ako môj dobrý. Kámo, ale víš, že som to tedy hral asi 4. krát? Alebo 5. Tak to poriadne, akože na 2 hodiny. Porci, tak bol ostrov. Tu je ostrov? Kde je ostrov? Ja tam idú asi, no. Nevieš, kedy už končí toto sezón? Neviem, netuším. Wow, to čo bolo? Aha, ostrov. Ideme na ostrov, chalani, ne? Carspotting Praha, či Praha, prepáč, ďakujem za ružičku. Tam by som nevždycky rád chodil. Nevadí, dáme to. Jo, to je strašne safe. Díky za GG dvakrát. Dík more ostrov. Však dobre, mám snipu, epickú. Hehehehe, toto je fajnové. Zletím. Wow, peniaze, hoši, berte peniaze. A ja by som s ťa náboj, mne o peniaze ani tak nejde, ale ja by som s ťa náboj, Vácej. Ale tete, gold je... Ideme dole, ne? Vy tu tancujete. Som vážne. Ešte počkaj, zapojím spať. Ešte by som nemožno. Benička, ideme do Beničky. Peniaze, lebo chlapec, keď ty nemáš peniaze. Volado je tu dole a páli po mne. Celkom dobrý zvuk je borec. Je dole? Ty grafa, díky za 3 užičky, si frajer. Hej, trošku je na mňa, trošku je na mňa. Ježiš, zimný bion,
tie nemám rád. Hej, ty máš len... Počkej, sto jabka. Niekto po mne strelí? Ty máš len modlú sa tu zbranče. Ja ich mám vác, lenže táto je moja najobľúbenejšia. Počkej, stoj. To máš legendárnu. Ona je lepšia. Počkaj. Wow, ukáž to, kámo, tak tu otestujem, díky. Víkým už s tebou, sorry kámo, dneska nie. Kde? Dole! Kámo, 4 killy. Haha, dole sú. Ja, dočkaj, ty si môj. To mi sa skade berú. Nešmíkaj sa! Oživte ho, mne sa tu šmíkajú nohy. Počkaj, tu je takto? Nie, to je takto. To je toto. Skade sa strila. Tam je hore na kopci. To není dobré toto, není dobré. A to dole. Počkaj, ja ži... Dočkaj, to som není ja. Car spotting grappa, to sa takto nerobí. Skúsim ti nejak dať, prosím. Car spotting Praha, to sa takto nerobí. Som povedal, kedy budem hrať fanúšikov s fanúšikmi. Počkaj, ale prečo mne to tam ukazuje, že ja som stále v hre? Á, že dole. Sorry, borce. Lebo... Nie, to nie si ty. To sú tí ľudia, čo majú naše karty. Teraz sme už všetci. Kámo, to bolo dobré, to bolo pekné. A my sme mohli vyhrať aj. Jirko, díky za ružičku. Si môj obľúbený, kámo, ani nevíš, ak si ma čo potešil. Ido, nein, máte deti? Nie. Bože, ten mikrofón má sere, ja neviem prečo mi nejde. SMS-kuje. Čo SMS-kuješ, hej?
Nie SMS-kuj. Čo chalani, náš, aký ste mali deň? Čo bolo o škole? Kámo, to si dobrý na tom. To si dobrý na tom, to si dobrý. Car spotting Praha, teraz budeš urazený? Ale dneska... Messi alebo Ronaldo, sorry kámo, nesledujem fotbal. Naznačím, kde by si bolo. Tam paráda. Naznačil som, kde by si bolo. Pôjdeš nejakou svojou hru so mnou. Ale tak tam sa nedalo, kde všetko štúžil zas. Hoši, skáčte. Vyšiel Unreal Square. Jo, ninja, pôjdeš nejakú hru so mnou? Nie, kam chalani. Za dva, o to hráme ešte túto a ideme dať volať čo asi druhé. Futbal, nazdar, čau. Futbal, nazdar, Šimon. Tak ale už dosadni. A ty by si chcel veľmi kúpať? Kto, ja? Možno. Ale keď si ho chceš už kúpiť, tak keď budeš mať väčšiu lovu, čebo tu... Tipe. Príďte pomôcť, príďte pomôcť, prosím. Kde si? Ja nemám zbraň, srač kámo. Však na mape ukazuje. Lebo typek tu nás... Počkaj. Typek nebo dva typce, typek nebo dva typce. Ale typek nebo dva typci. Tam iba jeden typek bol. Typek. Áááá! Tu sú, pri mne! A ešte si stihnem vybrať voľaké náboje. No, skončil som. To sme prehrali. No, alebo nie. Bože. Asi jo. Asi na mne roubarci. Jaku Bante, zahoj, mám radu, Jaku. Yes, yes, yes. Hovor. Yes, jeden dead. Pomoc? Koronku vidím. Pomoc? Nie, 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 tam radšej nie. Chlapci, teraz nás rozprášili a dobre nás rozprášili. Visual effect, čo je to visual effect? Peťko Bartoš, čau. Petín, čo je to visual effect? Mat, nedá by som polovo. Pomoc! Nie. Vendatoris. Chlapci, čo takto má oživiť? Hej, vy dvaja, čo sa tam flákate? Mohli by ste nás oživiť, prosím. Ale musím sa nahýlovať. Takže vidíš, kde sú lidi, áno? To som nevedel. Alex, čau. To si musím zapamätať.
Kúpi si aj Battle Pass, neviem. Tomáš, čau. Ale Battle Pass si kúpuj, ak nekúp si, ak budeš mať väčšiu, lebo to sa zbytočne to kúpovať bude. Mhm. Najlepšie v Battle Pass, bo ty to dáš do toho 1000 krátov, a ti to vráti 1000 krátov. Áno, super. Vážno vola kedy. Ja by som chcel od teba follow, ale asi mi nedáš. Matušiak, zajedno vidím ťa tu prvýkrát a prečo by som ti mal dávať follow? Á, som späť. Dúfam, že ma zestrela. Strašne. Idem za vami, chalani. Díky moc. Á, chalani, robot. Či boss, či čo je to? Tu lítate jak oni. Si pomaly lepší jak ja? Á, nemyslím si, kámo, nemyslím si. Žer, to môžem s tebou? Teraz nie. A po tejto hre, vieš čo, asi Left 4 Dead. Left 4 Dead, alebo budem pokračovať v hre som a čera som ju rozohral už. Celkom dobrá hra je to tá Soma. Ja nie, to toho nepoznam. Vík, dal si už niekedy ven? Dúfam, že teraz dám s chalanmi. Pre teba by som to mal skúsiť. Čo to? Ja si už tak moc zberiem na ten vino. Neočujem ťa, strašne slabo ťa očujem. Dobre chlapci, máme zónu. Máte niekto nejaké matro, napríklad, ako by ste mi mohli dať? Matro? Čo to je matro? Ahoj, ako sa darí? Á, celkom fajn. Ja nemám. Počkej, viem pomôcť. Kámo, kto ti dal šoferák, hej! Snajper na aute. Počkaj, nehali sme tam parťaka, hej. Patrik, aj môžem s tebou zahrať aj s kamošom. Kamarát, teraz ne. Parťaka sme tam nehali, hej. Či sme všetci? Sme všetci. Pokba, pôjdeš aj volať čo iné, áno. Zavoláku, čo ja vím, pol hodinku. Pannu Madovu.
Alebo ja idem odkopať čestku, po cestu si všimol, keď tam čestku. Počkaj, tu budú peniaze. Čo pôjdem hrať, včera sme rozehrali na streame hru Soma. Takú podmorskú hororovku, postapokalyptistickú. Nestávaj to okolo mňa! Tam je hore! Ja ho vidím, ale oni tu aj zo zadu i spredu všade streľajú. Páni, to bolo nádherné! To bolo pekné toto! Toto bolo pekné. A ty máš skade 300 vybaky, lebo... Čo? Už nám aj vypadlo toto. Ja som nedal ešte ani jeden kill, to jak je možné? Však som ich, sú tam minimálne dvoch. Tu sú, dole! Kámo, stávaš? Kusy, pomôžem, snajper. Je dole. Hej, tvoja hláška. Kusy, pokusy. Je dole. Tomáš, darí sa? Jasné. Hej, si Barkot? Lebo jak sa hráš? Asi ťa neočuje, nemá mikrofón. Ty si na streamu od Abakasu? Abakas? Hej, prišiel odo mňa, no. U mne som niekde bol. To sa ujde. Tak ale kto to postavil prede mnú? Toto mi nerobte, chalani, že stávate prede mnú. Mňa ide roztrhať tedy. Nechyba nám jeden. Chlapci, toto je dobrá hra, toto sa mi ľúbi. Počkaj, tu som videl voľakého. Ježiš, za 100 prebíjaní. Dole! Wow! Na chvíľku som mal lepnúť ten mikrofón. Pôjde. A slepica! Nechaj slepičku. Prečo? Slepica musí byť. Chlapci, chýba nám jeden. Ten sa motá volade dole.
On sa na nás vykašľal. Kde je? Počkaj. Jedného vidím, ale neviem, či je to náš, alebo... Hej, pozri, toto môžeš na slepicu spraviť. Počkaj. Asi náš, ale pozri na mňa. Počkaj. Wow, kámo, to bolo pekné. Kde si? Zajtra streamuje? Vieš čo, neviem, uvidím. Jak sa mi bude sklávať? To čo robíš tú slepku, prosím ťa? Ja? Ze slepku lítam, mňa šlak trafí, ty kokso. A jen to vím aj ja. Zeptaj sa, jestli bude záznam ze streamu. Áno, bude záznam. Ja viem, to si to dá, však... Čak pozri, jde tam. Počkaj, očujem, auto sem ide. Tak ale... Tak ale toto! Jaj, Tomáš, díky za ružičky. Môžem, ale teraz nemôžem. Tlať 7, budeš mať lepšie. Čo ty si sedíš? Nemôžem, čul som kaput. Chlapci, potrebujem píchnout. Hej, ty ma zachráni, prosím. Mám aj toto, čo si píchnu. No, a už som v ťahu. Pomoc, prosím, pomoc. Čulín, hejky, sapa, čau. Tomáš, kľudne pošlem viac. Kámo, nepreháňaj. Stačí, že si na onom. Kekwe Matox. Až to čítam. Díky za ružičky, díky moc. Díky za ďalšie ružičky, Šulín. A.K. Sapa. Jak sa má celkom fajnovo. Tomáš, díky za 8 ružiček, díky moc. Vy ste blázni, chlapci. Hej, 19, kekuje Matox, St. Rose, 5 ružiček, ďakujem moc. Víska Barka, máš Battle Pass? Nemám. Dancing with the Dan... Tigles. Ahoj, máš CS-ko? Mám CS-ko. Fortnite je tvoja obľúbená hra? No už asi týždeň, ano. Ideme naspäť do hry, Dobo taký šikovne oživuje. Kámo. Super, len by som chcel svoje zbrane. Ja žijem asi. Aj, hneď tu mám rušno, no poď môj. Poď, ukážem ti, jak sa hrá z pištolu. Aj, sú tu hneď štyra. Kámo, tak toto bolo pekné. Zas ma dal dole. Jaj. Hej, zahrám si teraz kreatív. A o čom je kreatív? Ale nie, však to je také jedno v jednotke, alebo dačo. Nie, dáme ešte jednu hru a potom si môžeme zahrať, čo my chceme. Viete, ja už som vlodný. Vyska Barka, odkedy to hrávaš? Už asi 3 mesiace s prestávkami, čiže asi pol roka.
asi 10 razy za pol roka. Lobby, lobby. Bože, ten oný mikrofon ma sere. Poďte do lobby. Poďte do lobby. Ríkej mi Niko, bude zaznať zo streamu, áno. Tri srdiečka, čauko, čau. Dáme ešte jedno, ne? No, môžeme. Dáme ešte jednu chalani a ja už potom pôjdem hrať onú, tú somu. Dobre, dobre. Ja mám 60. Dobre. Ešte budeme na streamu. Dancing with the dance, dáme spolu niekedy CS-ko, uvidíme. 3 srdiečka, 7, ďakujem za 5 činiek. Šulin AK, Sapa, aké máte staré PC? 3 roky, čo je to sama hororovka? Taká podmorská, post-apo. Ako sa živím? Kámo, ja mám robotu normálnu. Toto je moje hobby, streamovanie a točenie videí. Chalani, ale ináč dobrá hra je to. Ja viem, bola to dobrá. Ouzin, bráško, čo nechcel byť, typujem, že gift. Ale prečo sa ma to pýtaš? Pošli a je, ale nemusíš giftovať, ja to nevyžadujem. Stačí, že si došiel na stream. Akože sa ti to neseká. Kámo, hrám to cez boosteroid. To čo je? Ale do Koreli, ja som bol lepšie za budov. Ja viem, čo to je. To bolo v minulom Battle Passe. Brácho, ja si pridám kartu na tektúru, pošlem ti rúžiči. Kámo, záleží na tebe, ja to nevyžadujem. Daj, poď, obejmeme sa. Kámo, toto je naložené, to sa mi ľúbi. Počíme na ten hrát, kde je tam teraz. Poďme na ten hrát, kde ja som označil. Nechcel by si gift do Fortniteu, kľudne si výber. Kámo, ako skin by som chcel, ale nevyžadujem to, ani to nežiadam. Keď na to budem mať, ja si ho kúpim. Ale gift je celkom dosť dobrý. Čak dobre, ale ja nemôžem pýtať od fanúšikov gifty, potom budú vypisovať všade po internete, jak na volakýry streamoch žebrem, víš? To ja nemôžem spraviť. Ja som rád, že ste tu, že sa bavíte a hotovo. To by bolo, pre mňa by to bolo troška sebecké a každý by si mi... Wow, ty máš aký naložený skin, hej. A že žebrem, víš? A to nechcem. Keď chceš, giftni. Keď nechceš, negiftuj. Ja to... Ja to nevyžadujem. Kenny, kámo! Send herný ovládač, 3 srdiečka, ďakujem. Ja som není ten, čo by na streamoch žebral. Dojdeš, zabavíš sa, gifneš, gifneš, negifneš, negifneš. Ja som rád, že tu mám fanúšikov a hotovo. No ale to všetko vybereme. Áno? Keď chceš to, tak šlo by to. Ešte neviem,
Ja ťa nepočujem, daj si hlasnejší oný. Neviem, čo to pozeráš. Strašne zle ťa očujem. Ja? Neviem, kto teraz rozprával, ale počul som ho strašne... Ja. Strašne slabo. Fajnovo, užívam si. Zajtra mám pol dňa dovolenečku, takže zajtra budeme mať... Zajtra buď bude stream, alebo nebude stream, neviem, uvidím. Vy sa chlapci pochváľte, ako bolo dneska v škole. Ty čo chodíš? Kde chodíš do práce? Ja som mestský pracovník, ja sa starám o zeleň. Vieš, chodím kosiť, opilovať konáre a takto. Môže byť alebo tak nejak. Počkaj. Ináč dneska by mal dojsť aj Zetrix, ale neviem kedy dojde. Do 5. mi písal, že je v škole. A keďže som ho ešte v čete nevidel, poďme rozbiť oný, auťak. Poďte sem. A ok, on tu už bol, áno bol. Rozbi si to, ja už mám. Wow. Ja sa mi fajne budem spať. Tak si užive dovolené, teď som miel týden ja, ale bylo hnus, neviem ko. Á, kámo, to ma mrzí. To ma mrzí, velice ma to mrzí. Neviem, či tam Volado po nás nepálev. Tri srdiečka, díky za ovládač. Sirmakot výpadov, hej chalani, Sirmakot výpadov, čakajte ho. To čo je? Tri srdiečka, díky moc za dobrú chuť. A díky za giftíky. Nikolás, ako nič zlom, si dobrý šofér, ale už by stačilo. Počkaj. Kámo, tak tebe by som vodičák nedal. Dobre, kde ideme? A mne? No. Poďme do mesta.
Kámo, oni idú bez nás. No pekne. Pouzi bráško, už si dal vin? Nie. Jenže šoferujem. A došoferuje. Kámo. Dobre, ja to zeberem peši asi. Ráno, OK, 1, 2, 3, servus. Kámo, nemusíš dávať oné vin pre mňa. No, pozri, jak jazdí. Nikola, zajtra ideš do klipu. Pozri, jak jazdí. je dobré. Ranovka 1, 2, 3. Kámo, toto je moja posledná hra a potom ide dať volačo inšie. Idem dať somu, včera sme rozohrali somu. Vážne? Jasné, zraz ma. Dočkaj, tu sa strieľa. Dočkaj, Kenny je sám. No je za Kennym. Ja to bavím. Tak to! Hej, zober si to. Hej. Počkaj, neviem, kde sa strieľa, chalani. Tak ale to čo je? Hej, poď tu, ako sa... Aha, cheater! To je náš bot, ja že cheater. To je bot, nie cheater. To ako my môžeme mať... Prosím, začne používať shotgunu, prečo? Budem používať to, s čím sa mi hrá lepší. Odkiaľ to strieľa? Tak ale vážne! Tam je hore na budove! No poď! Kde si? Kámo, on mi normálne ušol. Nie, to si nemohol. On normálne ušol od talto. Tu bol na streche, od talto palil po nás. Nemám. Ja som mal korunku, len som o ňu došiel. Tak tu máš. Poď do zóny. Jaj, do... Chceš ju, mám ti ju dať? Nie, nedávaj, načo? Kenny, poď, kde si? Táňa, si debil? A ty si debil? Počkaj, zás idem na opačnú stranu.
No? Choď ku mně, dám ti dáčo. Čekaj, když vypiješ, tam budu dělat. Počkej, ale já mám plný inventár. Tu máš, počkej. Toto vypij, toto vypij. Já mám, nemusíš mi dávat. Já mám velký. Nemusel si to, toto stačí. Pozdrav, ej, Nikolas. Toto vypij, to počkaj. Lepšie. Sorry chalani, teraz nemám oné na váš čas v čete. Momentálne hrám my. Ale no tak. Čo mi to? Pôjde so mnou chlopaté okurka. Čau chlopaté okurka! Víš čo, toto dohráme a idem somu. Včera sme na streame rozehrali... Aha, dočkaj, tu sú náboje, idem si zebrať náboje, už nemám. Tu bola to bude, tu sa strílal, lebo je tu veľa munícií a všetkého možného. Ty si za mnou? Poď si nazbírať aj ty. MG, ahoj, čau, môžem moderátora, ale prečo? Vidím ťa tu dneska prvýkrát. To sa dá. Fortnite player, čau. Počkaj, kde ste chalani? Pôjdeme na ostrov. U mne, borci. A kde si? Za váma, borci. Čak, ale ty si zmizol, nevymidíme ťa. Čo si na ostrove hore? Poďme hore. Pozdrav Nikolase. Čau Nikolas. Voláky Tomáš, či čo si Tobiáš ťa zdraví. Kámo, takto? Tu sú hore. Tak a ježiš, ja neviem trafiť hore. Tak ale toto si robí srandu. Už sa poďme stiehovať, bo ide tam. Ideme dole, poďme dole. Chlpatá okurka, nie, nepôjdem, potom už pôjdem voľa ku druhú hru. Mám rozohrať tú somu, vieš? Jau. Ježiš, nie, prosím, nie. Kámo, ja tu zhebnem. Díky za rady, chalani, díky za rady. Dáš, ti prídem pomôcť vám to tam. Ale musím doradiť jedného nepriateľa. Musím sa dostať do zóny. Dobre. Áno. Mám healy, mám dosť. Nemusíš. Patrik, pridaj si mu Abakas, prosím. Daj si nick Abakas 1, daj mi invite. Ale neviem, či ti to teraz pôjde, lebo to vypadne, aby ma to neotravovalo.
Kámo, tak ale. Ale nie. Kuba Malec, díky za ružičky. Ja ti idem pomôcť. Díky moc. Hranolka 1, 2, 3, mňa si pridáš, chalani. Fortnite player, ok, odchádzam, práško zítra ti napíšu. Tu máš toto vypí. Kámo, neviem, či bude zajtra na stream, nesľubujem ti. Toto vypí. Aha, díky. Počkaj, musím sa nahýľovať. Toto hru si aj celkom verím. Tak nie. Počkaj, kde si? No, ale to ty si hodil tú granát. Call of Duty pôjdeš dneska na iný deň. Kámo, Call of Duty mi vôbec nejde rozbehnúť, ale že vôbec. Na to mám až moc slabý počítač. Chlpa toľko, koľko dnes streamuješ? No neviem, do nejakej 8. Nechcem tu byť dlho dneska. Hej, strašne sa mi nahitoval, fakt ako strašne. Dva, co sú nahoře, tak sú strašne nahitovali. Ty koksa, ja tu očujem, že sa tu strieľa, ale nikoho nevidím. Ja oč... Oči. Záda, Kali. Záda, Kali. Kde ste, chalani? Dočkaj, oni sú hen tam volade. Dostal 53. Pekne. Ako sa voláš na Fortnite? Abakaz 1. Všetko malým. Tu bude zóna, chlapci, tuto. A ja som nedával ani jeden kill, to jak je možné? Však som ich sejmul za zále minimálne troch. Ja mám to. Ale to si asi len nauberal HP. Jaj. Záda! Yes. Či kusom, dobre buldy idú. Kámo, to čo si, jakým rakrod... Can you edit? Nechom tam sa nejsi, to je si nejde. Pomoc. Tohle asi nevyhrajem. Ja ti jdu rebootnout. Kámo, to čo ma dal? S čím dole? Na, obu som v ťahu. Čau, Filipko, ten Fortnite. To dám. Sám to rebit nemôžu. Ja vím, pamätám si ťa. Môžem po tejto hre s vami? Pozor.
Oliver Perry, kámo, som chcel dať onú somu, ale už keď si došol, tak môžeš. Prečo tam vidím svoj nick, ale nevidím svoju postavu? Kámo, ty si dobrý. Lukaj do čau. Mamo jedno. Teď už 51. A keď to zvládne? Keď to ešte zvládne? Oliver Barinec, vidím, že si sa zlepšil. No, troška. Snažím sa. Víš čo, dneska mi to jeden chalan písal. A ceny majú, oni majú dve ceny, to som ja nevedel, ja som vedel len o tom najdrahšom, že to majú za 20 dolárov, za 20 eur, ale že majú aj za 9 eur. No nevadí, te... S tým bude hrať, ja. Ale GeForce mám tú jednu výhodu, že ono ti to robí automatické klipy, vieš? Čo nevadí. Na mesiac si nechám toto, na ďalší mesiac by som mohol vyskúšať ten oný, GeForce Now. Poď, zobral som voľaký granatos. A však zistíš, čo je lepšie. No však jasné, jasné. Treba otestovať. A to si mal tak dlho školu do 5. Do 6. Kámo, to čo si tam oné? Seká ten stream? To extrém. Odtiaľ po tebe, prosím. Ja nevím, a ja ho hľadám. No vidli. Ja sa tu zatám, otám, aby potrebujem lepšie zbranie z brokovnicu, z toho moc nespravím. Dal si ho dole? Hej, úkrom patrval. Áno. Poď lútiť. Ale nič není. Išiel som preč. Ja, jasné. Fakt, išiel som, som tam není. A prečo mám tak na hovnú zbranie? Ja som inakšie zbranie. To je krutá otázka. Dobre, no. Lapsi, mám 300 FPS, to je dobré. A mi to ľúbi. Fasa. Na najvyšších detailoch. No hoši, hoši, poďte, poďte, hoši. Oni sa tu healujú, súkromníci. Súkromníci. A objímajú sa tu. Ale stream nesete, čo by si to, ja ho tu mám zapnutý a mne to ide v pohode. Čakaj, mne ide po... Čo ti seka, Mišo? Ale že vraj mu to seka. No tak to bude asi problém na jeho strane, lebo tu ide všetko v porádku. No, internetom, nemôže to sekať. Lebo ja mám všetko v zelených číslach. Aha, mňa tu takto kropí, ja som si ho nevšimol. Kde si? Nemám pumpu, konečne. Kámo, kde si? Tu si. Sme tu. Čo robí tento granát? Ja aj to vím, čo je. Počujem, a je toto predvoch? Tu si nasadnúť. Je. Počkaj, chalanická. Ty si nebezpečný, ja... Tamo, na tom sa dá aj skákať, tu to je hen. Jaké... Jaké oné odpichy. Počkaj, veta je fungovať pre dvoch. Aha, môžem aj strieľať. Dobre, dobre. A som skončil. Čo som spravil? Neviem, ja sa nepýtaj. Ale stelo by to volať čo lútiť a chalani idú do kukurici. Lianka, čau!
Kámo. Kámo, z tohto mne klíby jak vyšitý. No jasné, díky. Pohode. Dobre, kašli na to. Ojde, voda. Počkaj, neočím oný chal, a čo to je jedno. Díky, chlape. Počkaj, ideme zle. A čo si zrobil, šefe? Čo myslíš, ako? Neviem, odbuchol ma totálne head. Čo ťa, však tu ešte nikto nestrieľal. Hej, toto je tento na stole ide. Jaj? A to je pohodne. Aha, to je nejaký Dezre, jak tak. Videl si ten slide? No, on je frajer, zetri za frajer, hopka si na motorke, áno. Kámo, ale už. Už prestaň. Zavietaj si. To to nebol ja. Po niekto dobral auto. Poď náspäť, ideme do zóny. Niekde do stredu. Aj oni majú auto. Poď. Áno, tak chalani, vidíme sa v strede zóny. Aha. Neviem, či ma nebol vypal dobre. Dobre, dobre. Kámo, ale víš, že sme teraz stratili kopu nábojov. Teda obišli sme kopu nábojov, tak. To nevadí. Aha, pozri. Je voda. Ne, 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 ne! Vážne? To skončil. Ja si to posral. Nevadí. A ideme ďalšiu motorku. No. Ja čo musím... Bude šesta, idem hľadať. ...vybehnúť hore. Chalani, a, ľudia. Oh, ja už mám úroveň 31, kámo, dobre. Ideme do nich. Kde si? Neviem, tu nech predo mnou takto strieľal, tak idem za ním. Oho, on má krídla. Filip má krídla, pozri na to. Jeden dole? Aha, on tu má dať kolegov. Tu sú, zakryť mi, odtiaľ to ode mňa pálili. A kde je ten druhý, však teraz som ho dal, kde sa odplazil, tu je. Kámo, dobre. Aha, už ho vidím, tu na pred nami sú. Ty kokso. Tak to po ňom vystredil. Nevím, asi Filip. Tam budú. Tam sú v tej budove. Jo, vidím. Jeden knok. A druhý je kde? To bol sám? Neviem. Ja tak ďalšiu free motorku. Lili, tu je toľko vecí free, pozri. Kámo. Motorka. toľko vecí free, že môžeš jazdiť rozbíjať na tom. Naskoč. Počkaj, páli po nás volado. Nevadí. Ty môžeš strieľať za jazdy? Aha, to sú ľudia. Kokso! Jeden to. A druhý tiež. Ok, ja tu mám návštevu, chlapci. Chlapka, ale tohoto týmu tu je tak pomoc, nie? Ja mu 7 kg mal. Všetky som dal dole. Dole! Kámo, ešte tu je, ešte tu je, tu je jedný.
Počkaj, ale ja nemám náboje. Ďalší dole, 8 kg mám, chlapci. Ja jeden. Ďalší 10 kg, paráda. Ty kokso, nestihol som mu zamerať. Read my name, zaraz som mu teraz momentálne nie. Vy ste úplne preč. Ste mali povedať, že ste preč. Zas som dostal na frak. Chalani ma musel oživovať. Počkaj, ja mám motorku, idem za vami. Čo mohlo odbráňať? Toto si dám. Neviem, ale mne by sa tiež zišiel heal. Aldar, ty čo by si rád? Neviem, čo odo mňa chceš brať. Tieto medúzy tu čo lietajú? Čo to je? Hej! Ma odstrelilo. Aj mňa to odstrelilo, nevedel si čo to je. Chlapci. Ľudia. Kámo, ten je jaký akčný? Ten nám nemôže zabiť, nie? To tam. Neviem, ale tuším. Počkej, nie. Počkaj, naštartujeme, poďme tam, naštartujeme motor, pobeháme. To ich tu stiež ako nejať. Ideme prejde. To ich tu stiež nejať, to nemyslí vážne. Na to je nejaká slabá, aha, tam má turbo. Tak ale, ja sa nechcem zabiť, hej. Prvný je to tak. To zajavne. Kámo, ale my sme ich tam vážne nehali. Tu sa vrát naspak, hej. Ja idem preč, si nevyčíru, šo pekovať. Ideme naspäť, poď. Ja idem peši, ja už s tebou nejdem na motorke. Ja už s tebou na motorke nejdem. A som sa ešte skoro zabil. A prečo ja utekám, však hentým smerom je ona. Chalani, poďte za nami. Kristiány. Koľko máš kilov, Abatas? Jeden. Pekne. Ale vím, že ich bolo vácie, lebo však oné. Nebol som prvý, čo strílal po ňom a dávo dole, víš? Jo. Ja mám iba 10 slavu. Mohlo byť aj vyššie. To je slabé? Tak to je ozaj slabé, no. Mal by si sa... Môže sa hambiť. Kokso, poriť, som zdešiel po onom. Kámo, ty si nechal otvorenú party. Teraz to tu budú joinovať ľudia. Čo to budú? Zavri party, aby to tu nemohol nikto pripojiť. To mám jak spraviť? Daj ten, tam kde nastavíš puštotok naľavo. Kde si aj čitoval toho typka. Kde si ho vyhazoval. Vieš kde? Počkaj, ale nedostanem sa teraz oné. Ale dostaneš. Teda vieš to naľavo. Nedostane sa, to mi zavre prehliadač. Jaj. No tak to musím potom zapínať ja, lebo potom sa tu joinujú ľudia. Mhm, dobre. Dobre, nevadí. Tak nevadí, ale kašlo na to povadí teraz. Nechám to teraz, tak nebudem to riešiť absolútne. Bože, akú hnusnú grafiku mám. Na chlapci, to sa dali, takto sa to obživuje. Kde je to auto na obživovanie? Neviem. Neukazuje mi ju na mape. Hen! Hen! Kde? Nevidím ho. No tuto. Takto sa to teraz obživuje. Ale oni sú tu tuším dve. Na jedno. Teraz sa tu obživili. Kto ho zabili? Kristiána. Aha, tu sú hore. Jeden dole. Kámo, to je špinavosť. Ďalšie sú dole, už iba jeden zostal. Ty už aj ty sú dole, dobre. 13 kilíkov, jaká paráda. Áno. Frajer. Musím sa pochváliť. Sa ti strila, keď... By sme mohli vyhrať. No to by sme mohli, 19 ľudí je tu. Čo si chcel povedať? Čo sa mi strieľa, či čo? Sa ti strieľa, keď máš plnú nábojov, ja nemám nič.
Veď tady treba lootiť, nie? Počkaj, naspak, hen tam je zóna. Ideme do zóny, chlapci. Hen tam je zóna. Počkaj, tak to mi to vypisuje. Má to asi 10 ľudí odnačilo on tak kde. Nechce sa mi na to ísť pozerať. Jaj? Tu máš dobré, čo steš? To bude nejaká voľnovina. Určite. Čakajte chlapci, nech ideme spolu. Dačkaj, a sme len traja, kde je štvrtý? A však náboje do sniperky, nemá takto? Ja nemám. Trebuje náboje do sniperky, chlapci. A počkaj, že Kristián je mŕtvý, my sme mu nezobrali kartu, vie experti. A sakra. A sakra. Máme ju ešte šancu zobrať? Máme kartu, či nemáme? Ja neviem čo. Nemáme ani tú kartu, on zomrel úplne inde. Díky Filip. Nemáme. Nemáme ani kartu. Kristián, sorry. Sorry kámo, sorry. Ja on je hen tam hore, až. Tak to máme bez šance. A keby ideme k tomu autu, už ho nemôžeme oživiť? No najprv musíme ísť po tú kartu. A tam sú ľudia, podľa mňa. No a je tam hore na tom ostrovčeku. No tak a to musíme skúsiť, vrátime ho do hry. Aj, ale už nemáme kde ho oživiť. Je to nejaké miesto na oživenie? Asi hej. No, už to nie je ani v zóne, to nás zabije. Môžete to skúsiť, ja tam nejdem, ale... Ešte ma to zabije. Neviem, ale však v zóne by malo byť bola, čo nie. Možno hej, ale nechcem sa tam ísť zabiť. To ťa zabije, no, keď pôjde zóna. To nestihnete, chlapci. Sorry, Kristián. Nebolo to myslené zle. A ty máš ostreľovačku, chlán. Nemám náboje. No. Filipko, ani ma počuješ, náboji ty. Tak si ju... Oslíky nemáš? Cik durik. To si ty? Smokin, pošli sa na request a nám už môžeš zahrať asi. Honza, ďakujem za 10 rúžiček, ty si jaký blázen. Ideme všetci tancovať, poď, pridaj sa aj ty. Ja som ďaleko. Čo si? Ja ideme. Neviem. Tam, kde sa označilo. A tam neviem. Mike Lova trilógie, čau. Áno, streamujem. Prečo padám tak ďaleko? No, neviem. Musím tam doleteť. Ideme tam vyhypovať s tými lajkami, ako minula. Tu sa dá 30 tisíc. Chlapci, máme tu takú každovečernú výzvu pre chat, že či prekonáme včerajší rekord. Včera sme dali 30 tisíc lajkov, dáme dneska 40. No, poďme. Výzva pre chat. Bude to také nepísané pravidlo, že čím vás lajkov, tým lepší. Bude to také nepísané pravidlo tohto streamu. Simon Riley dáme, áno. Tak to budem rád. To by bola halus. 40 tisíc lajkov, kámo. To čo už by bolo? A píš to, fajn, čestka. Díky, díky za heal. Či čo si mi to dal? Juice, zabijem a plný inventár. Zabijeme mať kde dávať oné zbrane. Ak to chce s nami hrať na budúce, poposielajte friend requesty. Bude abatadlovi alebo mne.
Ja vám to poprímam. Aj, budi mne alebo onemu Zetrixovi. No aha, to som asi poslal. Ten si môže na budúce zahrať. Môžem s tebou. Čo? Počkaj. Povnou by som na tej motorke nebol, neviem kto to je. Ale ja nemám vodičak. Neviem, či to není. Takže. Filip. Neviem. Patrik, je to Patrik. Poďko sa nám, poď. Ja by som sa nespoliehal. Vidíš, už sme dolietali. Počkaj, ty ma za... Filip má auto, skoro ma zrazem. Pôjde, nastup. A na to mŕtvi, a tam majú nejaké fajty. Zle ťa očiem, daj sa hlasnejší. Ľudia tu. Ja? Áno, ty. Ja som hlasno. Ty ma máš potichu, na Discorde. Nemám ja ťa očiem dobre na Discorde, alebo hraje na nám. Ja som na ja som zlostný, nedá. Kámo, ty si mi strieľal do parťáka, áno, tam máš. Wow, tak toto som nechcel. No super. Ty kokso. No tak to bude asi rýchle. Víc, aby ho už som poslal dvaka lajkov. Dobre, díky. Díky, borci, ste frajeri. Jeden do lajkov. Fúd mi tu vyskakujú tí friend requesty, ja si to zakážem do ďalšej hry. Vies mi sa dole, paráda. Tak zatáž to a nech to pošlu mne. Viem, ja nevstreamujem, mne to nevadí. Pohode. A ako chlapci vy sa tam srkáte a mohli by si akože oživiť parťáka, nie? Auto je potom v dedine. Kámo. Ja som Honza, videl som, že mi to tu vyletelo. Musím ísť tomu auto, ťa oživuj asi. Uh-huh. Ja som Honza, videl som, že to tu vyletelo. Počkaj, ja príjmem tie friend requesty, čo to tu poslali. Počkaj, ale volá, čo sa pokazilo. Není som tu. Dlhší to stlač, dlhší. Musí sa to naplniť. Honza, díky za 17 rúžiček, ty si jaký blázen, jaký blázen. A ďalší. Dáme dole, aj traja sú tam. Máš tu potvrdené, hlavne. Jeden knok. Dočka, ale ja sa spaniem do križovej palby a to nestem. Ďalší knok. Ja nič nemám a hodilo ma to rovno do oného. Traja tu knok. Ja si musím ísť zebrať zbrane, nejdem do priamého boja bez zbrane. Pyroch som labil, ja to halus. Chlapci, nechajte mi tam niečo, nie, keby to počulujete. Haló, pištol prosím. Jednu malú pištolku. To tu posielajú teraz, chlapci, ja som normálne za strese. Kašli na to, potom to poprdvrcuješ, že to sa nedá, ne, hneď cez stream. A keď hráš. Nešak v pohode, ja som im to poprímal. Kamaráde. Ja to je... 7 kg som tam. Filipko, ser na to. On ide proti mne smrad. 7 kg mám, brat. Tak ja ťa zavolám do hry a ty útočíš na mňa. Vychovanec. Však toto. 17 500 lajkov. Pekne, pekne, chlap. Pekne. Dotedy bude streamiť. Už som poslal 9K. Neviem, asi do 9. Počkaj, čaká, prečo ja utekám? Ak bude, bude 40 000 lajkov, tak ideme do toho, nie? Nie, do 9, do 9, len bude stream. Čo ide, pať? S tým mám robotu ešte, čo si myslíš? Musím skontrolovať, či je záznam dobrý. A sa mi bude stieť, tak ho budem strihať. Žilinčan, otázka, odkedy hráš Fortnite? Kámo, ja hrám Fortnite s prestávkami, ja to nehrám každý deň. Ale dokopy aj s topankami 2-3 mesáce. A ty dvaja čo tam robia, prosím ťa? A ty čo tam robíš? Kde si? Tak uvidíme. Nic zabýva, Zuzu poslal 12 lajkov, no super.
12 lightov a mne to ukazuje stále takisto. Aj mne. No. Aj mne. Neposiela. Tak to má asi voláke... Na figu počty potom. No. A nejako to nepretočítalo. To máš jak navigáciu, keď sa zasekne, že prepočítavam, víš. Však ale more, ideme sa voziť. Čo robíš zas? Ty šoferuješ? Hej. Aha. Už nikde je pes zakopaný. Aha. Stali sa. A tu ľudí zajazdy vyskakujú normálne. My sme nikto nevyskakujú, iba tí úžej. No nevadí. Á, ty kokse, ja mám plný oni. 27 tisíc lajkov, no to asi nie. Mne to ide normálne, ale... Nevidím, že by bolo 27 tisíc. Pohybuje sa to, ale 27 tisíc není. Á, Filip sa tu zasekol, zabugoval sa. Máš zlé výpočty. No a fakt, Filip je seknutý. On sa zasekol. Teď vidím, čo sa ti stalo? Nevadí mu to auto? Filipko. Poskoč, skús skočiť. A toto nejde. Ja si zamrzol. Jordan, toto je posledná hra. Kámo, Lavka, ale nežvenujte teraz. No vlastne môžu, oni aj tak nehrajú. Takže ja im to poprímam, môžu žvenúť, ale... Jak ho odbugovať? Á, dobre, vyhodil sa, za chvíľu som tu, hneď dojdem. Chlape, Filip, ty s tým niečo máš. Aha, Fila ho svetri. Máš podobné meno, jak ja, to sa mi neľúbi. Haló? Alder, Alder, ozaj Alder. Trochu no. Hej, ale nerozprávaj nám do hry, prosím ťa. Milo, počuť? Áno. No. Je ťa počuť. Ja vlastne nerozprávam do hry. Tak, sorry. Asi. Zorač chlapci, ale... musel som si upravať po sebe. Pohodičke. Filip, si ready? Temu to nejako seklo, ten asi dohral, ha? Internet mi odíky zahria, zahráme ešte niekedy. Jasné, že zahráme, takže Filip dohral. Ja mu... Ja dočet napíšem na svoj Discord, nie váš. A môže mi napísať a dáme dačedy. Vieš, aby nemali tvoj Discord, lebo ťa budú spamovať. Haló? No, čau. Môj Discord nebudú mať. Však daj tvoj, a potom ja keď založím normálne na Discord je server, tak potom ho budeme oné promovať. Čau. Jo. To tým ti pomôžem teď tak. Smoking, jak chceš poradiť, s čím? Kto je pripojený, koho čujem? Niečo o pozadí. Niekto tam má môj stream, na stream zapnutý. Bo sa tam počujem. Nejaj. No pozerajte stream chalani, dajte si ho tiši, lebo ho určujem dvakrát. Presne tak, alebo si vypni voice volume. Môžem ja? To. Sti si to prosím ťa ten stream, lebo určujem dvakrát. Mhm. Motorku tu očujem, volade. A ja, ale nevidím. Kámo, nie, nebudú sa. Kde? Jeden je knok. Ďalší. Nechlapci. Zahrajte. Dobre, je dole. Nechaj mi tam tú dokovnicu. Kľudne ti ju nechám, ja chcem len náboje. Zase nehov do tebe, to je ten patrik. Jaj. Kľudne ti ju nechám, ja ju nepotrebujem. Kámo, takto tu po mne páli. Potreboval by som duchnú podporu. Však ale ty sa za každým tak obsereš, že ťa nikto nevidí.
Dobre. Ale strelil som ti do ryti, nevadí. Nevadí. Ale mňa to nehybne. Dajte si ten zvuk z toho streamu, fakt si prosím pek. Lebo vás bude musieť pokrikovať, chlapci. Chlapci, bacha, Zetrix je moderátor. Bacha na to. Ne, ale že ich musím pokrikovať tohto. Zlobí si to. Alebo sú na chvíľa, ja to nikto nepočujem. Poďte sem, chlapci. To zase dáš tak, čo plná strieľa. Ja nikto nevidím. Poďte sem. A tu sú ľudia pred nás, priamo. Je dole, chod sem, abáta. Chod sem. U mne. Čo, kde si? Neviem, tu som. Zetrix, potom si môžem s nami zahrať? Chlapec, nemôžeš si s nami zahrať. Odkal! A on tu celý tým, chlapci. Kámo, ja som... Chcete mi dať sa pomôcť? Za 3? A to sme celý tým tu je. Ty chlapec, chlapec, to som nečakal. Za 3? Môžeš potom s nami zahrať? Nie, môžeš s nami zahrať, chlapec. Skončím, toto je posledná hra. A už ideme inú hru. Aj. Posledná hra je toto. Okay. Jeden je dole pred nami. Poďme to vyfajtiť. Počkaj. Je tu jeden tým je tu. Ja to dorážam tuto. Wow! Už iba jeden žije. Ja ho nevidím, ale strieľa po mne. Ja ho tiež nevidím, kde. A nie. Ale teraz po mne strieľal z rokrony. Tak to musí byť. Aha, už ho vidím, tento. Kokse, ja mám tak rozesranú grafiku, že ja normálne nevidím. Dobre, je dole. 12 litrov, pekne. Ja zase ani jeden. Hoši, za nami ďalší. Jeden knot. Toto vyzerá nádejne táto hra. Už nie, tak to ma trafil. Dostal extrémne. Tam je v nákladiaku. Ďalší bec, 16 kilíkov. Dávaj Abata z bacha. Oni jedni dvaja za tebou. Ale nie, no. Jeden dostal a padol dole. Tu sú pri mne. Ja viem, jedného som dal ja. To viem. Ja sa musím healovať, chlap. Nie, nebuďte mŕtvi. To je na fiku, že takto keď si, že sa nemôžeš healnúť. Dojdu náboje. Chlapci, skúste ísť kde hore za mnou. Abáča, poď sem dozadu, poď sem dozadu. A čo, kde si? Ne, tu, vedľa teba napravo, poď napravo. Som hneď vedľa teba, poď sem. Vidím. Nehyb sa. Skúsi odbúst, poďme, nevím, tak teba hýbiť. Ja to musím nabindovať a nemám nabindované tlačidla, vieš? Díky. Ja nemám náboje. Máš náboje? Poď ke mne, ja ich mám dosť. A neviem, aké potrebuješ. Do M-ky, tie dlhé. Jak ti to vyhodím? Cez tabulátor. Do M-ky, a to sú kere. To sú tie dlhé, tie tri veľké náboje. Ej, počkaj, ty si mi hodil všetky, ale... Nevadí. No a tu máš naspäť, tu máš nejaké naspäť, tu máš.
Pekne pozri tu. Čo je tam myška? Tam, ale ty sa vyhýluj, alebo zomreš. Nemám sa čím vyhýľovať. A vlastne mám, počkaj. Keď idem zamíriť, ty kokso. Môže mi zlaviť. To je ešte tá hra, kde som bol ja. Áno, Filipko. Chlapci. Ježi. 20 HP mi zostalo, škoda. Všetky sme skončili. Dobrá hra. Skončíme. Díky moc, zážu, že si tu bol.